Tak prvá skúška, video za volantom. Uvidíme, ako to vyjde. Či to nebudem musieť tú kameru prestaviť niekde inde. Takže urobili sme si prestávku v Prešove na Solnátke a idem do Chminianskych Jakubovian doložiť, čo sa dá a zaviesť do Levoče a zostatok, čo zostane, na náš sklad do Žiliny. Počasie máme parádne, slnečko svieti, OK vonku. Ukazuje 13, pohodička. Prázdny, takže presun do Jakubovian. Je to vlastne, dá sa povedať, prvá odbočka na Chminiansku Novú Ves. Typujem tak 20 minút, ani nie 20 minút. Takže teším sa na dnešný deň, lebo je štvrtok a vlastne, dá sa povedať, je posledný pracovný deň, je posledný apríl a zajtra je 1. máj, sviatok práce, takže si to budeme užívať doma. Takže predĺžený víkend, piatok, sobota, nedeľa, pondelok ešte neviem čo. Pustím si aj trošku muziku, ako bude počuť na videu muzika. Hudbu mám dosť hlasno a som zvedavý, keď mám tak hudbu hlasno, či ten mikrofón si stíši, alebo dá do pozadia tú hudobnú stopu. Samozrejme, keď chce niečo človek nahrávať za volantom, tak nebude mať rádio pustené na plné pecky, hej. Ale niekedy to pomôže, hlavne okolo takej 2. 3. ráno. Aj keď sa dá povedať, že to som už dávno nezažil. O tej 4. 5. ešte chodievam ráno zavčasu, keď ideme sem na východ, ale nočné presuny už. A však už sme z toho odjazdili, nie? Začínalo to v 90. rokoch. Začal som jazdiť do Sýrie. 3600 km tam, 3600 nazad. Presne 3628 to bolo. Žilina, Latakia. Vozili sme, alebo teda vozil som jednému Arabovi, nech mu je zem ľahká, už je tam, lebo zadlžil všetkých, koho mohol. Mňa ako mňa, Čezad, Doprastav, všetci mu navozili kamionmi a on dával len zálohy, vyplácal. A nikto sa ku svojim peniazom už nedostal, takže... Potom zmizol zo Slovenska, schoval sa, kde si v Čechách žil a dozvedel som sa asi pred 2 rokmi, že zomrel. Karma je zdarma. Panelka Sýrii. A čo vám ešte poviem? Za chvíľku je odbočka na Chminiansku Novú Ves. Odbočím. Pri zjazde dole je taká malá benzínka, tankujeme alebo také niečo. A je tam za tým taký starý kemping. Samozrejme už nefunguje, to bolo asi 30 rokov dozadu, keď fungoval. Ale sú tam stále také chatky, je to uzavreté, oplotené. A je tam predtým taký velikánsky plác pri tejto benzínke. Takže tam som 2 noci spal. Sám v noci tam nebolo nikto, chodia ešte do tej 10. umývať auta, lebo je tam aká automývarka bezotyková, 2 boxy, jeden menší, jeden väčší na dodávky. Takže tam, to je v kuse, tam chodia stále tie auta umývať. Čo
čo sa mi páčilo na nich, ten veľký plac, alebo ten teda, kde sa parkuje, alebo kde som parkoval, je prašný, hej, nie je upravený. Je tam dosť sama taká diera, ale tie osobáky, keby ste videli, síce svoje spravili nejaké video tam, keď vchádzajú, alebo keď vychádzajú umytí, no takto chodia pomalučky, ako aby sa... Zaprášili. Jeden druhému, aby neurobili zle. A tuto tá akurát je, ja to teraz neuvidíte, lebo mám kameru na seba. Po ľavej strane šopiky. Tankujeme, áno, a tam je ten kemping. Tam je ten kemping za tým. Takže Chmiňanská Nová Ves. Idú za mnou policajti. Ale tabuľa je štám 50, takže nemám pás, dneska som si pás dal za seba, zapol som ho, lebo už ma otravovalo. Stále som cúval na stavbu. Prvýkrát pipávam to, takže som ho pichol za seba. No uvidíme, či pôjdu za mnou. A nejdem si ho už zapínať, teraz za chvíľu počujem. Včera som naložil v Chmiňanských Jakubovanoch, staviame tam základnú školu. Naložil som materiál, ktorý bol požičaný z Péry, Slovensko, z Prešova. A ráno som to mal ísť vyložiť. Nemal som čas, nikto mi nepovedal, či mám nejaké časové okno, či nemám časové okno. Ale vravím, no kde pôjdem? Do Prešova, keď prídem na začiatok, na Slovnaftku, to väčšinou, keď tam prídete po 5:00, hej, to už je všetko plné, tam nejdete zastaviť. A keď som spal tu v tých Chmiňanských, tak hovorím si, čakaj, druhú noc tu odspím, bol tu klídek. Pohodička, kávu si ráno spravíte na benzínke, je tam preso. Dneska som si dokonca dal cappuccino. Tak som spal tam. Ráno už som nemohol spať, bolo 5 hodín, pritom som večer išiel o 10:00. A zrazu mi volá jeden chlapík, čo tam robí, Ľubo, že Jožko, kde ideš ty? Kedy máš výkladku v Peri? Vravím, neviem, nikto mi nepovedal, no ale teraz ráno kopnem do vrtule o 7:00 a idem tam. Že nie, že počúvaj. Tak krásne, mi sa tá východňarčina ľúbi. Nie, tak počúvaj, nemohol by si názad na stavbu, by sme ešte doložili 3 palety. Palino volal večer ešte, že by sme to naložili. Vrejme, to ste včera nevedeli. Nie, to on spočítal, vie, že nemám problém, tak nejdem do Prešova. Vrejme, ešte dobré, že som spal tu. Že keby som spal v Prešove na tej Slovnatke, na tej benzínke, tak čo urobím? Musím ísť do Prešova, v Prešove sa otočiť a nazad. Takže odtiaľto z toho malého, ja tomu hovorím kemping, parkovisko, hej. Som sa otočil doľava si do dediny a za 12 minút som bol na stavbe. Takže aj teraz. Teraz idem zase z Prešova. Všetko som odovzdal, všetko vyložili, bolo toho celý náves. Nebolo to teda na sebe akože poukladané, vozívame nosníky na sebe, aj palety, ale toto bolo toľko, že bol plný náves a nič sa nemuselo nasledovať dávať. Nemusel som to gurtňovať, naložilo sa to, vyložilo sa to. No kým tých 12 až 15 gurtní hodíte a zatiahnete, aj tá chrbtica, aj tie kríže dostávajú zabrať pri tom uťahovaní. No a potom neskutočný čas, kým to zmotáte, kým stočíte tie napínacie pásy. Takže mám ich postáčané, mám ich v skrínke a je pokoj. Ešte asi jedno, to sú Chmiňany. Prejdem Chmiňany takým úzkou cestičkou. Vlastne podídeme diaľnicu smer na Prešov.
A potom je odbočka, doľava sa ide, čo to tam je, nejaký kríž alebo nejaká taká dedinka. Keď budem bližšie, vám poviem. A doprava sa ide na Vinianske Jakubovanie. To je taká dedina, by som povedal skôr osada. Nevidel som tam žiadny obchod alebo niečo také. Väčšinou tam vidím poľské dodávky, ako im vozia všetko možné, ako potraviny. Akurát teraz budem za chvíľku podchádzať diaľnicu. Čiže potraviny im vozia, kto má, si kúpi. Ale keď som šiel tadiaľ prvýkrát cez tú osadu, takže hovoria chlapi, že čo stávame tú školu, 3 velikánske budovy. Už som dával o tom asi 2 videjka na YouTube. Aha, Víťaz. Teraz je odbočka. Doľava je Víťaz a rovno alebo smerom doprava Vinianske Jakubovany. Je to tu také úzučké, že keď ide autobus a ja, tak sa ledva obídeme. A to je tu pri hlavnej ceste, tam ďalej, tam je to úplne, so sobákom musíte ísť úplne pomaličke, aby ste sa obišli. A už chlapci aj bicykle majú. Ježiš, tu je ľudí. Na tých kameňoch, to čo je, pohreb, alebo čo sa tu stalo? Neviem, čo to tu je, ale asi dám kameru dole. Tak toto som ešte teda fakt nevidel.